Dávam slovo vedúcemu, nech sa páči. Pán primátor. Banking svieti a nič. Zatiaľ to svieti. Zatiaľ to ide, dobre. Takže pán primátor, môžem začať podľa programu. Prvý návrh je to zo strany mesta Stará Ľubovňa a je to návrh na zámenu pozemkov na budúce dobudovanie miestnej komunikácii na ulici Zámockej. V podstate je tu pán Petrirák, pán Jozefík. Medzi nimi pokračuje tá miestna komunikácia smerom hore k budúcej IBVčke. To znamená, že na dostavbu tejto cesty prepnem ďalej, potrebné urobiť zámenu časti pozemku. Ide o tieto dve vyznačené plochy, to znamená, táto bola miestna komunikácia, respektíve polná cesta. Je to výmera 60 m2, toto je 59 m2 z vlastníctva pána Petriráka, to znamená bez finančného vyrovnania. Ukážka, kde bude cesta ďalej? Cesta bude pokračovať, to znamená, momentálna miestna komunikácia medzi Jozefíkom a Petrirákom pokračuje smerom hore, potom tu je kdesi smetisko hore a na ľavej strane nad pánom Sekelským bude IBVčka nová. Takže ten modrý priestor potrebujeme na vytvorenie podmienok na budovanie miestnej komunikácie. Bez finančného vyrovnania. Ďakujem.